Šťastný nový rok vám prajem. V prvom rade ďakujeme všetkým, ktorí ste nám písali k sviatkom, k Vianociam, k novému roku. Nie všetkým som stihla odpovedať, ale ďakujeme za celú našu rodinu a celý náš tvorivý tím, ktorý pre vás tvoríme všetko. Čo tvoríme, tak je tu druhá časť vlogu. Na tú prvú ste mi krásne napísali, že ste tu medzi vami takí, ktorí ľúbite dlhší content, máte to radi, možno radi sa započúvate, pozdielate sami v sebe alebo cez komentáre, čo sa vás týka, čo sa vás dotýka. Takže sa teším a pokračujem v tom. V tejto časti by som sa chcela zamerať na jednu tému a to je téma, že dostala som otázku v skupine Sacred Business Academy v škole vedomého podnikania, ktorá aktuálne beží. Je prvý ročník, druhý bude od októbra otvorený. A Ženka sa pýtala, lebo máme WhatsAppovú skupinu, kde zdieľame svoje otázky v nimi a Ženka sa pýtala, že ak má teda žena dávať z prebytku, lebo som hovorila ženkám, že u žen je prirodzené, že dáva z prebytku, tak ako to má urobiť, ak ho necíti, alebo ak cíti maximálne možno dostatok, ale nie prebytok, ako sa k tomu prebytku dostať. Takže to bude jedna téma, ktorej sa chcem venovať. Poviem vám, ako sme prežili sviatky, ako sme vnímali Vianoce a možno aj taký môj osobný vhľad na tradície všeobecne. A deň, kedy nahrávam toto video, je sobota 3. januára a je spln v Rakovi, čiže veľmi silná materská téma. Teraz sú asi 4 hodiny po obede, náš chlapček je s mojou maminou u starkých, ktorí bývajú v domove dôchodcov a každý týždeň ich tam chodia navštíviť. A celý deň sme boli spolu. Boli sme u našej priateľky Ľudsky, ktorú poznáte mnohé, má na Facebooku esencie Luna, nádherné vydymovadla, esencie, voňačky, úžasné veci. Kúknite si ju. A boli sme spolu nakúpiť, boli sme mu kúpiť železnú lopatku, lebo je tu sneh u nás, takže chce odhrňať. A teraz som sa rozhodla, že je pre mňa čas vyživiť aj iné deti môjho tvorenia. A to je náš biznis, naše podnikanie. A veľmi sa budem snažiť vrácať k týmto vlogom, aj keď, ako som vám spomínala, kde si v polovici januára alebo ku koncu januára nás čaká operácia nášho synčeka, takže vôbec neviem tú periodicitu. Mám v hlave, ako by som si to predstavovala, ale uvidíme, ako sa to bude diať. Takže vám ďakujem za to, že ste ma podporili v tom, že ste napísali do toho prvého videa do komentárov, že vás to zaujíma, že vás to baví, že ste dokonca pozdielali reakcie na to, čo tam vy vnímate v tej téme, ktorú sme minule mali otvorenú. A teda, keďže je spln v Rakovi, tak a rak je... Rakovi vládne Luna, náš mesiac, aj to materinský typ, tak myslím si, že to práve veľmi, veľmi súvisí aj s tou otázkou, na ktorú sa pýtala Žienka. A to je, ako sa žena dostane k prebytku, aby cítila v sebe prebytok, aby cítila, že je preplnená, nie len možno neplná, alebo že má dostatok, ale že je preplnená. Myslím, že to veľmi, veľmi súvisí s témou materstva a s materskou esenciou v nás. Vy, ktorí ste si už všimli, tak so Svetlánkou Oboňovou sme vytvorili nádherný webinár o Lune. Ja vám dám link na tento náš nádherný počin. Svetlánka Oboňová je bytosť, ktorú poznáte z čarovných darov Zeme na Facebooku aj na Instagrame. Je to bytosť, ktorá má už 8 rokov, možno 8 rokov sprevádza krajinami astrológie. Ja to milujem a už sme spolu vytvorili nádherný cyklus abeceda astrológie, kde o všetkých osobných planétách, o našom ascendente, dokonca o Jupiterovi, ktorý je poloosobná, polokolektívna planéta, sa dozviete veľa. A náš najväčší webinár, najväčší hovorím preto, lebo má skoro 30 hodín celý, je venovaný práve našej Lune. Luna je v nás archetyp vnútorného dieťaťa, vnútornej matky, ale aj to, aká sme biologická matka. Keď hovorím vnútornú matku, tak myslím týmto, práve o tom budem hovoriť v tej téme, ako
preplniť svoju energetiku, ako sa my staráme o potreby svojho dieťaťa. Luna je to, čo určuje, či a ako sa cítime v bezpečí a dokonca aj to, čo potrebujeme v našich partnerských vzťahoch alebo vo vzťahoch všeobecne, aby sme sa v bezpečí cítili. Takže pokiaľ nepoznáte, ako máte svoju lunu postavenú, zistite to napríklad na nájdese.cz a tam je tiež k tomu popis, akurát, že ten popis je dosť stručný a od jedného autora, môže vám byť nápomocný, ale ak cítite, že chcete ísť hlbšie, tak si kuknite na Predušu ženy SK v časti Astrológia a bylinky. Tých astrologických webinárov práve Lunu. Dám sem ten link. A môžete si zvoliť pokojne len svoje znamenie. Ak chcete, môžete si zakúpiť celý webinár, budete tam mať o všetkých, ktorých milujete, o všetkých, ktorých poznáte a chcete sa k nim priblížiť. Je dobré poznať esenciu Luny, svojho dieťaťa. Je to pre mňa nielen dobré, ale bez toho by som sa ja nikam nepohla. My máme chlapčeka s lunou v rybách, ktorá spolu s lunou škorpiónov je najnáročnejšou na integráciu. A keby ja som sa snažila naplniť všetky jeho potreby, tak sa zblázním, pretože ten narratív luny v rybách napríklad je taký, že nie je možné, aby ste naplnili všetky jeho potreby, pretože on má potreby, ako keď je bábätko v maternici a keď si zamané, tak dostane piť, jesť, pospinká si. A to už nie vždy ide, samozrejme, nie vždy to ide, ona už skoro 5 rôčkov a existujú aj iné veci, ktoré žijeme okrem neho. A preto som ja napríklad musela pochopiť, že nie je v mojich silách, aby som komplet naplnila potreby môjho dieťaťa. Do maximálnej možnej miery sa ich snažím zabezpečiť aj cez iné bytosti, ale zároveň viem, že to nepôjde na 100%. A zmierujem sa s tým a učím sa s tým žiť, učím sa to prieť, učím sa to pochopiť. Ako aj ďalšie mnohé veci, ako ho emočne ošetriť, čo je pre neho prirodzené v prejave, v pohybe, v zdraví. Prosto vedieť Lunu je super. Takže ak ja s ňou pracujem veľmi dlho, ja s ňou pracujem x rokov a posledné 2 roky od roku 2024 od júla je to môj najväčší sprievodca, moja vnútorná matka, pretože v istej fáze svojho života asi všetci pochopíme, že tak ako my nemáme výbavu na to, aby sme pokryli všetky potreby nášho dieťaťa, nemali ju ani naši rodičia. Úlohou generácie našich rodičov bolo v prvom rade zabezpečiť, aby sme prežili a aby sme žili fyzicky v bezpečí, aby sme žili nakrmení, aby bolo o nás postarané fyzicky. Našou úlohou je, aby sme to trošku shiftli a upgradeli a aby sme sa začali starať o tie emócie našich detí aj vo forme emocionálneho bezpečia a prirodzeného bytia. A tým pádom máme výbavu na to, aby sme takto my zabezpečili tie emocionálne potreby našim vnútorným deťom. Čiže keď vám tá luna určí, akú máte povahu vnútorného dieťaťa, vnútornej matky, tak zistíte, že je úžasné, že sú v jednej esencii, pretože tým pádom 100% my v sebe máme výbavu na to, aby sme tie základné potreby naplnili. Luna, v skratke teda, určuje naše základné potreby. Nikam sa nepohneme, nebudeme sa vedieť spojiť so svojou Venušou, so svojou vnútornou milenkou, so svojím životným poslaním, so svojimi darmi a žiarením, pokiaľ nemáme naplnené základné potreby. Viete, ako to je? Keď ste hladní a smední, tak nemáte... Som si všimla, že mám tu čierno. Dnes som tvorila sviečky, takže bola som u Tonky pomalované a hrala som sa s nimi a ešte neboli úplne suché, ale už sú v poriadku. Takže aby ste sa nečudovali, že nemám tam zranenie. A je veľmi dôležité uvedomiť si to, že my nemôžeme od seba chcieť, aby sme prosperovali, ak nemáme naplnené základné potreby. Aj z biologického hľadiska bunka sa rozvíja len vtedy, ak je vyživená a ak je v bezpečí, ak nie je ohrozená. A toto je práve to premostenie do toho, ako sa žena dostáva k prebytku. Najprv taká jemná analýza. Prečo tvrdím, že žena...
chcela by som povedať, že môže dávať iba z prebytku, ale dokonca si myslím, že žena ani nedáva. Prosto ženský princíp je príjmajúci, mužský princíp je dávajúci, na tom sa asi zhodne väčšina spoločnosti. A tým pádom chápem to tak, že žena, ak je preplnená, z toho preplnenia môže vyživovať. Teda nie dáva, aj keď budem používať aj to slovo, pretože ho máme v ušiach, aj nám také prirodzenejšie, ale nie, že dáva, ale niekoho alebo niečo vo svojom okolí vyživuje. A veľmi jednoduché prirovnanie alebo prosto jednoduchá analýza toho uvedomenia je, že ak žena chce dojčiť a nemá mliečko, tak nedokáže, nemá niečo navyše, čiže to niečo navyše sa v jej teličku nevyrobí, čo tam bežne nebýva, a to je práve to mlieko. Keď tam je to bábätko, tak ho nevie vyživiť svojim mliekom. Prosto musí byť preplnená, musí mať niečo navyše, ako je jej štandard. Z tohto vychádzam. Tu sa asi nemáme potrebu dohadovať a myslím si, že ani není veľmi ako inak sa k tomu postaviť. Môže byť, že to nevnímam úplne celostne, ale toto mi dáva zmysel. Čo sa ale stalo v našej spoločnosti je presný opak, a to, že sme z materstva a matky vytvorili najviac ochudobnenú a oslabenú časť ženskej populácie a ženského života. Nie len, že sme si ako matky nedovolíme byť preplnené, my si nedovolíme byť ani naplnené a veľmi často sme doslova podvýživené. Očakáva sa ešte stále, ten narratív spoločnosti je, že matka, Tills von teraz povedala veľmi pekne, sa stará o svoje dieťa, ako keby nemala svoje tvorenie a mala by v práci fungovať, ako keby nemala svoje dieťa, ale zároveň sa to všetko deje. Obidve tie veci sú tu. A ešte je partnerka, ešte je priateľka, ešte je dcéra často a slúži svojou esenciou aj v týchto oblastiach. A tak sa udejú veci, ktoré a iba dnes nasplň, keď to nahrávam nasplň v Rakovi, keď sme sa s mojou ľudskou o tomto rozprávali, tak som vlastne rozkľúčovala, že najväčšia bolesť a najväčšia priepasť, ktorá vzniká v tej možnosti a príležitosti, aby sme sa cítili naplnené a preplnené, vznikla vtedy, keď sme sa rozhodli, že matka je iba matka a nie je tvorivka. Že sme vlastne odrezali spoločensky, ale aj mentálne s presvedčeniami matky od ich tvorenia. Od toho, aby boli aj v tej svojej tvorivke. Tvrdili sme a ešte mnohí tvrdíme, že jedinou úlohou ženy, keď má dieťa, je byť tam s dieťaťom, a ešte mnohokrát som aj počula, že veď to je len niekoľko rokov za život, veď to si môže dovoliť tá žena obetovať a potom znovu sa dostane do tej tvorivky. Nedostane, nemá šancu. Potom sa udeje to, že keď tie deti odchádzajú, odlietajú z hniezda, tá matka úplne stratí zmysel života, lebo v tom tlaku a v tom presvedčení spoločnosti sa nechá vtlačiť do tej formy, kde sa úplne zdá svojej tvorivej esencie, tým pádom svojej sexuálnej esencie, svojej intimity, svojich vášní, svojich darov, a všetko to sústredí len na ten priestor, ktorý je určený pre jej dieťa. Ja z vlastnej skúsenosti viem na 100% potvrdiť, že keď som dojčila Vlastíka, ja som ho dojčila 3 roky, x-krát sa mi stalo, že pri večernom zaspávaní som ho mala na prsníku, on sa dojčil a mne prichádzali obrovské témy tvorenia. Prichádzali mi zámery na naše merlinové sviečky, prichádzali mi témy webinárov a seminárov, prichádzalo mi veľa vnemov, ktoré som potom veľmi túžila zdieľať v skupinách, ktorým držím priestor. A dialo sa to vždy pri tom posvetnom spojení toho, keď som niekoho vyživovala, ten niekto to prijímal
a mne sa tým otvorila tá tvorivá energia a ja som ju potom mnohokrát aj v noci, keď Vlastík bol maličký, my sme s mojím mužom vtedy rozbiehali náš biznis so sviečkami. Vtedy sme prvýkrát tvorili svoj e-shop ešte úplne tak, naozaj, že na kolene. Všetko sme sa učili, on sa technicky učil všetko zabezpečovať. Dnes to už pre nás robí naša Peťka Kubíková, naša nádherná Pepe. Ale tie začiatky sme boli v tom sami a mali sme malinké pôročné bábätko a bolo to veľmi vzrušujúce, bolo to čarovné a nevymením to obdobie za nič, aj keď vtedy to bolo veľmi intenzívne a nevedela som to úplne uchopiť, že bože, ako to mám robiť? Mám to byť aj pre jedného, mám to byť aj pre to tvorenie. A vtedy som si uvedomila, že toto sa naozaj deje, toto sa tej matke fakt deje, keď je v tej plnej vyživujúcej esencii, tak jej prichádzajú také tvorivé vnemy a vhľady, že ak chce ostať zdravá, doslova by som to povedala, či už fyzicky alebo mentálne, je nesmierne dôležité, aby si ich dovolila dostať do hmoty, aby si ich dovolila vytvoriť. Ja viem, že mnohé z vás, ktoré to budete pozerať, ste matky, možno ste single matky, možno nemáte také požehnanie a taký priestor, ako som mala ja, že tu máme moju maminku, ktorá ale v tom období ešte nebývala s Vlastíkom, ale potom neskôr už áno. Alebo môj muž potom odišiel z práce a všetko sme to riskli a ostal doma. Takže sme s tým Vlastíkom na striedačku. Ale napriek tomu si myslím, že pri mnohých z nás sa deje to, že aj by možno boli fyzické cesty. Nevravím, že u každej to tak je. Pri niektorých. Aj by možno boli fyzické cesty, ako vytvoriť väčší priestor pre svoje tvorenie a pre prúdenie tej tvorivej energii, ale jednoducho tam máme v hlave to, že toto matka si nemôže dovoliť. Nemôžeme si dovoliť byť bez nich, ešte sú príliš malí, ešte nás potrebujú, my to vieme najlepšie, čo potrebujú, najviac ich vieme, obhospodariť to všetko platí. Zároveň si uvedomujem, že pokiaľ by sme stále žili v kmeňoch a vo väčších komunitách akéhokoľvek typu, tak tie detičky majú prístup k viac ako jednej ženskej energii, ako to bolo prirodzené kedysi ešte v našich rodoch. My sme bývali 3 rodiny pokope, že mamina, jej brat s rodinou a starka so starkým, všetci spolu mali sme jednu veľkú záhradu, ako keby jeden veľký dvor. Tam sme sa miešali, striedali, keď niekto nemohol, tak opečoval tie deti. Bolo to iné. Viem to. A zároveň si myslím, že sa do toho potrebujeme vrátiť a smerujeme do toho v inej, určite zdravšej forme, ako sme to mnohokrát zažívali v tých rodoch. A v takej voľnejšej forme by som to možno nazvala, ani nie zdravšej. Ale ten mindset musíme zmeniť my teraz. A musíme sa tým začať zaoberať a musíme začať naozaj skúmať, či naozaj reálne nemáme možnosti ten priestor otvoriť, alebo je to len o tom, alebo je to najmä o tom, nie len o tom, že si to nevieme dovoliť. A prečo to hovorím? Pretože ja viem, že ste múdre ženy, že ste úžasné ženy a naozaj, keď poviete, že není tá možnosť, tak ju reálne teraz nevidíte. Ale ja som vlastne zažila taký experiment, keď bol Vlastík niekoľko týždňový a ja som fyzicky nevládala, bola som vyčerpaná, prechádzala som si emočne veľkými výzvami zároveň. A vedela som, že nie som schopná fyzicky sa postarať o domácnosť, o to, aby som upratovala každý týždeň, každé 2 týždne a zabezpečila som žienku, ktorá to pre nás robila. Ja si ženy doteraz pamätám, a už som to aj hovorila viackrát vo svojom zdieľaní, ale je to vždy také, že na to asi nikdy nezabudnem. Ako som sedela na lavičke vonku, fakt prvých 8-10 razov, keď tu bola, držala som Vlastíka v nosiči. Vlastík nemal kočík, takže my sme ho stále nosili. A ona upratovala a mne sa celé telo triaslo a všetky tie naučené časti mi hovorili, tu si zlyhala, toto by si mala zvládnuť sama. Mala by si robiť niečo ešte viac, ako je len starať sa o svoje dieťa. Mala by si byť ešte viacej užitočná. A vytrvala som a urobila som najlepšie, ako som mohla. Lebo v tom vytrvaní som tomu telu dala pocítiť, chápem, že sa takto správaš, pretože si navyknuté tieto veci robiť a máš ten mindset, máš to presvedčenie. Pardon. Ale už to nie je potrebné. Už sme vykročili a
prekročili tieto presvedčenia. A musím povedať, že mi to robilo veľmi dobre a zároveň, keď hovorím o tom, ako sme vykročili do toho, z tých starých presvedčení, tak tým, že sme vstúpili do 2026 roku, ktorý je začiatkom nového 9-ročného cyklu, je to rok jednotky, rok ohnivého koňa v čínskom horoskope, veľmi rýchly, veľmi aktívny, veľmi akčný, tak tá základná téma celého roka, počnúc januárom, je, či sme si uvedomili vôbec, že naozaj my si tu môžeme dávať pravidlá nášho života. Že máme tu možnosť a dokonca, že sa to od nás bude vyžadovať na základe našej jedinečnej osobnostnej výbavy, astrologickej, numerologickej, akýmkoľvek spôsobom by ste išli. Ak sa chcete o 2026 roku dozvedieť viacej, tak 2 hodiny budem o tom rozprávať do hĺbky 6. januára. Čiže ak si pozriete toto video predtým, tak sa môžete pridať osobne. Link vám dám sem a ak potom, tak si ho môžete zakúpiť zo záznamu. Vytvorila som 50-stranový e-book. 50 strán, kde budem o roku 2026 hovoriť, takže budete si tam a môžete ho mať stále ako svojho sprievodcu, keď budete potrebovať počas roka. A myslím si, že je kľúčové vnímať, že ja si stanovujem pravidlá svojho života takto. Pravidlá môjho života boli a začalo to tým materstvom. Najväčší shift, vy to poznáte, ak ste matky. Áno, môžem to mať takto. Môžem mi tu 2 roky, myslím, že to trvalo, kým sme mali žienku, ktorá upratovala, možno 3. 2 až 3. A ja môžem zatiaľ len byť s dieťaťom, dokonca môžem zatiaľ aj nebyť s dieťaťom, už keď bol väčší, môžem oddychovať, nemusím nič. A muselo to teličko prejsť celým tým obrovským presvedčením, že to nie je OK. A takto som si uvedomila, že som sa začala starať o svoje potreby. A z toho obrovského deficitu, mimochodom, energetický deficit, nesúvisí úplne s fyzickou aktivitou alebo s tým, že veľa robíme alebo máme veľa činností a veľa aktivity. Samozrejme, môže. Hej, že keď to je akože naozaj, že na hranu ani si neoddychneme, nerelaxujeme. Ale mnohokrát zažívam, že ženy cítia nedostatok aj vtedy, keď už 2 roky oddychujú, lebo nie sú schopné, nevládzu. Okay? Alebo prosto veľmi dlhú dobu. A ja som si uvedomila, že ten nedostatok v podstate nevzniká ničím iným ako disharmóniou medzi tým, čo žijem a to, čo mám vo svojej osobnostnej výbave. Ak prosto žijem život, ktorý nie je v súlade s mojou energetikou a s mojou výbavou a s mojimi potrebami a s mojimi túžbami, tak prichádza obrovská disharmónia a obrovský prepad. Obrovský prepad. A môžem robiť čokoľvek, môžem mať akékoľvek nástroje, wellness, well-being, meditácie, dopriať si, byť sama, blá, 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 blá. Nebude to fungovať. A toto som hovorila aj žienke, ktorá sa dnes pýtala v rámci Sacred Business Academy, ako tá žena dôjde k prebytku. V prvom rade tu nejde o žiadnu konkrétnu činnosť, ktorú by ste mali urobiť. A je to tak preto, lebo každú z nás naplňa niečo iné. Pre každú z nás je špecificky iný nástroj prijímania, iný nástroj vyživovania. Ide tu o to zistiť, v ktorej časti svojho života fungujem inak, ako potrebujem. To je prvá fáza. Najprv naplníme svoje potreby a potom ich preplníme, aby sme mohli zažívať túžbu. Čiže kým sa naplňame, pracujeme s potrebami základnými a už keď ich máme naplnené, potom môžeme ísť do toho preplnenia, mať túžbu. A keď tú túžbu zrealizujeme a dovolíme životu, aby nám s tým pomohol, tak tým, čo vznikne cez našu túžbu, môžeme ostatných vyživovať. Myslím, že to dáva zmysel. Ak by nie, tak pýtajte sa v komentároch, alebo dajte mi vedieť, ako to vnímate. Pardon. V podstate to znamená, včera mala moja Svetlanka krásne vysielanie k tomuto splnu a povedala úžasnú vec, že kým si nenaplníme svoje potreby, tak chodíme krvácajúci po svete a chceme od ostatných, aby nám to zranenie zaplátali. A na to ale to sa nikdy nestane, pretože oni nevedia diagnostikovať naše zranenie a nevedia ten treatment, hej, to ako sa o nás postarať. Nemajú to v sebe, my to máme v sebe.
A čo na to musíme prestať robiť, je starať sa o všetkých ostatných a začať sa starať o naplnenie tých svojich potrieb tým, že vyliečíme tie svoje zranenia. Či to bolo zranenie z neprijatia, z nevidenia, z neúcty, že tam z neprítomnosti, z odvrhnutia, z odmietnutia. Viete, mnohým z nás sa stali rôzne veci. A v praktickom živote sa to prejavuje tak, že si vyberáme seba. A toto je veľká časť tej cesty ženy k svojmu prebytku. A k tomu, že máme naozaj prebytok a vyživujeme z toho prebytku. A chcem tu poukázať na to, že vybrať si seba v skutočnosti neznamená, že som pred ostatnými. Znamená to, že to, ako konám voči ostatným, je v súlade so mnou. Vnímate ten veľký rozdiel, ktorý v tom je. Poviem to ešte raz. Vybrať si seba neznamená, že som pred ostatnými a kašlem na ostatných a idem kruto a chladno a arogantne a bezohľadne, ale znamená to, že si vyberám prístup k ostatným, akým ho ja mám, v súlade s tým, ako to potrebujem, ako to cítim a ako to túžim. Toto nastavenie, ako náhle zmeníme, nie je možné, aby sme nezačali cítiť naplnenie. Áno, cítime aj strach, cítime aj neistotu, cítime aj rozklad vzťahov, preto vlastne sme to celé roky robili, lebo sme sa týchto vecí báli, ale sme dospelé, sme v novom 9-ročnom cykle, prešli sme veľkú časť cesty, takže je čas naozaj vnímať, že sme toho schopné a dovoliť si to. Aj nekompromisne, vždy s tým, aby som si povedala, robím toto preto, lebo naozaj cítim, že na to mám energiu, že ma to vyživí, že to môžem, že ma to neodčerpa a nevyčerpa a mám schopnosť znovu dočerpať ten priestor, ktorý držím pre ostatných, alebo to robím preto, lebo sa bojím, že ak to nespravím, tak prosto nebudem prijatá. Ak to nespravím, budem odsúdená, posúdená, odmietnutá, opustená a tak ďalej. A ak začnete pracovať s touto jednou témou, tak vám sľubujem, že začnú sa tie potreby naplňať a začnete cítiť naplnenie vo svojom živote. Zatiaľ sme pri naplnení. Napríklad u mňa v rámci biznisu, v rámci nášho podnikania, to boli osobné konzultácie. Ja som prirodzene ako začínajúca sprievodkyňa pred 9 rokmi veľa rokov mala konzultácie 1 na 1. Od začiatku som cítila, že je to časť nášho podnikania, vtedy ešte len môjho, ktorá bola pre mňa najviac fyzicky vyčerpávajúca. Trvalo mi niekoľko rokov, kým som pochopila, že ja som naozaj viac group holder, čiže tá, ktorá drží priestor v skupine, ako 1 na 1. A keď som si myslím, že na jar roku 2025, čiže iba minulý rok, iba pred pár mesiacmi povedala, že dosť, idem to pustiť. Bála som sa, čo na to klienti povedia, bála som sa, že nebudem mať taký úzky kontakt s tými žienkami. Mnohé z nich chodili ku mne na konzultácie veľa rokov. Postupne, po niekoľkých týždňoch som začala cítiť ľahkosť bytia, oveľa väčšiu v mojom tvorení, ako som mala predtým. A nebolo to dané tým, že by som tých konzultácií mala veľa. Nebolo to dané tým, že by tie ženy boli náročné. V žiadnom prípade. Bolo to dané tým, že to nebolo v súlade s mojou výbavou, mojou konštrukciou ako tej, ktorá drží priestor. A ako náhle som si dovolila to vypustiť a ostali mi už iba konzultácie, ktoré robím ako dar pre žienky v rámci školy Almea, ktorá teraz tiež beží od novembra a ďalší ročník bude zase od novembra bežať. Každá z nich tam má jednu osobnú konzultáciu zdarma, pretože ich môžem robiť len vtedy, keď naozaj cítim preplnenie, že ich dávam ako dar, tak sa mi oveľa viacej uľavilo. A až v tejto ľahkosti bytia, a teraz sa dostávame do toho, ako sa dostať k tomu prebytku, až v tejto ľahkosti bytia som mohla plne začať naplňať svoje túžby. Vznikli karty Almea Oraculum, vznikol kalendár, ten palec je super, vznikol kalendár, vznikla Sacred Business Academy, škola biznisová téma ma lákala veľa rokov a nemala som pocit, že ju viem uchopiť, pretože tá energetika išla prudko dole, keď som držala priestor 1 na 1. Ja som milovala ten čas, bolo to veľmi zaujímavé, ja som naozaj milovala rozprávať sa s tými ženami, ale pre niečo v tej mojej osobnej výbave je
viac prirodzené pre mňa držať skupinu a zdieľať takto online s vami v krátkych videjkách a samozrejme v písaných príspevkoch. Písanie je pre mňa stále alfa omega a teraz teda aj sa učím to v týchto dlhších príspevkoch a videách. Čiže až z toho bodu, kedy som si povedala, áno, viem, že máš strach, áno, viem, že sa bojíš odmietnúť, viem, že sa bojíš to povedať, bojíš sa, že prídeš o nejakú časť príjmu. Mnohokrát sa stalo, že ženy, s ktorými sme mali vytvorený úzky vzťah, a viem, že to je aj, nechcem povedať marketingový, ale prirodzený klientský vzťah a prirodzený nástroj tvorenia v tejto našej komunite, že tí 1 na 1 klienti, tam sa vytvorí naozaj intimný priestor a tí klienti potom klientky chodili často s nami na zahraničné cesty do Avalonu, do Bosny, alebo prišli do škôl, že veľmi často sa to naozaj tak posúvalo, boli súčasťou toho nášho hniezda, toho níž a teraz som povedala dosť. A napriek tomu musím povedať, že to bolo jedno z najmúdrejších rozhodnutí. Iba preto, zo žiadneho racionálneho dôvodu, iba preto, že takto to je v súlade s mojou dušou. A možno sa to zmení. A keď sa to zmení, zase to budem cítiť a budem možno cítiť v skupinách, že už sa tu ošívam a už inak. Zatiaľ to tak vôbec není, ale možno sa to stane. Keď sa to udialo, mohli prísť dokončenie projektov, ako som spomínala, ako sú Alma Oraculum karty. Náš kalendár 2026, ktorý mimochodom do konca januára máte v produktoch mesiaca na našom e-shope, čiže ho máte v super cene, sú posledné kusy, tak ak máte chuť, tak si ho ešte uchmatnite, dám vám sem tiež link na celú tú skupinu, aj sviečok, aj kalendár na produkty mesiaca. No, ak by som nejaký link zabudla dať, tak mi napíšte prosím vás do komentára, lebo som to povedala toľkokrát, že neviem, či si to zapamätám. Prosto sa učím toto vlogovanie alebo rozprávanie cez dlhšie videá, alebo vlog, toto úplne asi nie je. A vtedy sa to mohlo stať. Takže za mňa prebytok prichádza vtedy, keď si dovolím naplniť svoje potreby, dostať sa do ľahkosti bytia a začať naplňať svoje túžby. Za mňa inak, podľa mňa úplne ani nevieme, čo sú naše túžby na 100%, kým nemáme naplnené naše potreby a často si to pletieme. A preto by som tu ešte povedala, a tým uzavriem túto tému, ako to rozoznáme. Nenaplnená potreba sa prejavuje tak, že ak ju nemáš naplnenú, strádaš. To znamená, reálne ti niečo chýba. Pocit bezpečia, hojnosť, prijatie, láska a tak ďalej. Pri vášni, ak ju nemáš naplnenú, nechýba ti to, ale si menej živá. Nemáš v sebe šťavu, nemáš vášeň. Čiže v podstate ti to chýba, ale skôr ťa to ochudobňuje, nedovoluje ti to expandovať, kdežto nenaplnená potreba spôsobuje až to, že sa strácaš, až to, že prosto sa nevyživuješ. Túžba je kvitnutie na základe vyživenia. To už je kvet, ktorý rozkvitne. To už je tá rúža, ktorá rozkvitne, lebo celá tá rastlina je vyživená. Verím tomu, že to dáva zmysel. Dajte mi vedieť, čo si o tej téme myslíte. Či vnímate vo svojom živote, že dávate z prebytku, z dostatku, z nedostatku, ako ste na tom. A samozrejme môže byť úplne pokojne aj to, že v akej oblasti. Lebo v niektorej oblasti sme majsterky v dávaní, v niektorej v príjmaní, učíme sa to. Závisí to od tých našich životných skúseností. Takže skúsme sa na to pozrieť. No, takže tak. Čo sa týka sviatkov a tradícií, veľmi v skratke, lebo sa to týka toho nového 9-ročného cyklu, o ktorom sme si už hovorili, že sa otvoril a na Facebooku, na Instagrame o tom hovorím veľa. Myslím si, že naozaj je čas, aby sme pochopili, že tradície vznikali a boli veľmi dôležité, takisto ako rituály po mnoho rokov, pretože ľudí ukotvovali a spájali ich s krásnymi spomienkami. Spájali ich s niečím výnimočným v živote a s niečím, čo sa opakovalo. Žijeme však v dobe, ktorá je veľmi silná, veľmi rýchla, veľmi mocná. A zdá sa mi, že mnohí z nás už si dovolujú žiť život, pri ktorom nepotrebujú silou mocou vytvárať nejaké konkrétne tradície, na ktoré si budeme spomínať, na nejaké také svetlé body v tom živote,
Ale že mnohí z nás to už menia a v podstate celý ten život je tradícia naplneného života. Učíme sa to. Sme k tomu určite bližšie, ako k tomu boli naši rodičia, alebo k tomu máme viacej priestoru, príležitosti a výbavy. A tak ja som si všimla, a tým vôbec nebojujem proti tradíciám, jednak som si ale ja všimla na sebe, že mám prirodzenú tendenciu vytvárať úplne iné tradície, ako som zažívala ja v detstve, aj keď na ne veľmi rada spomínam, čo sa týka Vianoc, Nového roka, osláv, alebo dokonca až my sme si vytvorili vlastne tradíciu, že zažívame niečo netradičné na Vianoce, pretože tým, že my sme všetci traja doma, že 24/7 spolu fungujeme, že spolu tvoríme, že máme spolu veľa priestoru, veľa komunikácie, tak nemám pocit, že potrebujeme zažívať nejakú špeciálnu láskochvíľu práve na Vianoce, aj keď milujem esenciu Vianoc, lebo vtedy je tá zem naozaj nasiaknutá tou energiou zmierenia, prijatia a láskavosti. Ale že skôr robíme niečo úplne inak. Každý rok si dáme niečo iné. Tento rok sme si vymysleli, že chceme wafle, lebo Vlastík pozerá Šmolkov a Šmolíci papajú wafle a on ešte wafle nejedol. Takže sme si dali na sviatky wafle. A je to taký vhľad, len kvôli tomu, lebo to za mňa potvrdzuje, a pokojne to samozrejme žite, ako túžite vy, a aj noste tradície, neste tradície, rodu, je to nádherné, ako to tak cítite. Nejaké sme si nechali aj my, obidvaja, aj ja, aj Vlasti. Ale zároveň tam dávame toto nové a niečo netradičné, lebo ja si naozaj myslím, že sme vstúpili do takého, použijem to slovo, brutálneho 9-ročného cyklu v zmysle expanzie, kvantových skokov, rýchlosti, že sa nestihneme ani nadýchnúť a nestihneme vytvoriť žiadnu tradíciu, že budeme v podstate potrebovať byť neustále sprítomňovaní tu a teraz, neustále si zosobňovať všetky témy, ktoré zažívame a prežívame. Dovolíme si ich cez seba prežiť a vytvárať cez svoje túžby tie svoje sny a odovzdávať svoje dary a jednoducho žiť. A skôr ako vytvárať konkrétne tradície počas roka, sa mi žiada povedať, že sme naozaj na ceste a myslím, že 26. januára tohto roka vstupuje Neptún do Barana, kedy sa naozaj otvára, že nová epocha ľudstva, 14 rokov, nová doba novej spirituality a to je, poďme si budovať, Baran to má rád, poďme si budovať a vlastnými rukami vytvoriť život, ktorý stojí za to žiť. Máme novú tradíciu vytvárania si života, ktorý stojí za to žiť, ktorý je radostný, ktorý je plný, ktorý je smutný, ktorý je nešťastný, ktorý je prosto vášnivý, ktorý je žitý a prežitý skrz našu emocionalitu. Integrovaný do nášho tela, do nášho lona, ak sme ženy. A prosto to žijeme naplno. Takže takto sme my zažili a prežili sviatky. A zároveň musím teda povedať, že 1. januára som odzdobovala všetko, akurát som si všimla počkajte, ako sa to tu je, prosto tu ho vidíte, je ešte stromček s mikulášským kvetináčom, ten som zabudla, ale inak, už sa chystám na nový rok. 10. januára máme ďalšie stretnutie s dievčinkami z posvetného podnikania zo Sacred Business Academy, takže ja už som plne v tej tvorivej esencii, aj teda vzhľadom na to, že potom očakávame termín operácie a nevieme, ako sa veci budú ďalej diať. Takže pre mňa tie Vianoce boli magické, čarovné, ale neboli úplne, že ak by som nezažila Vianoce, tak nemám pocit, že tento rok tam nebolo niečo extra krásne, extra pekné, lebo naozaj si myslím, že vytvárame aj spolu s komunitami žien, ktorých sa nachádzam, ktorým držím priestor a ktoré k nám prichádzajú, vytvárame naozaj tie nové naratívy a to je, že my máme aj v Alma Orakulu, nemám tu ukázať, počkajte. Nemám. V Alma Orakulu kartu Žena Vianoce, pretože tak si myslím, že je dôležité ten duch Vianoc, že ho držať, ale zároveň počas celého roka si ho ako žena dovolovať žiť. Takže, toľko odo mňa dnes. Dajte vedieť, ako to máte s tým prebytkom, či to dáva zmysel a ako sa vám to javí a teším sa na vás na budúce.